Vítam vás v mojom podcaste Talk, moje meno je Jano Hodál a mojím dnešným hosťom je Peťo Janík. Ahoj Peťo. Zdravím všetkých divákov. Ďakujem, že si prijal pozvanie do tohto podcastu. My sme sa už dávnejšie dohadovali na istý termín, ale na poslednú chvíľu sa to nepodarilo, tak som rád, že sa dnes to podarilo a že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. Za maličko. Ty si klenotník, šperkár, ale si aj predseda petičného výboru. A síce týka sa to vlastne zrušenia spaľovne nebezpečného odpadu v Kysuckom Novom Meste, odkiaľ pochádzaš, kde stále žiješ. Peťo, ak dovolíš, najskôr by som chcel začať touto témou, čiže tou spaľovňou, a potom by sme neskôr prešli aj k tomu vlastne, čo ťa živí, čo je tvojou prácou. O čo presne ide v tejto problematike, v tejto kauze, keď to môžeme tak nazvať? Už vlastne 18 rokov bojujeme proti porušovaniu základných občianskych práv na informovanosť, základných ľudských práv na zdravé životné prostredie, na ochranu zdravia. Máme tam vlastne spaľovňu, ale to nie je jediný problém. Hej. My sme vlastne minulý rok zorganizovali petíciu, ktorej som sa venoval vlastne pol roka, čiže pol roka som nič nezarobil a venoval som sa práve zbieraniu podpisov spolu aj s maminou, aj s ďalšími našimi priateľmi pod petíciu za úplné zrušenie spaľovne nebezpečných odpadov v Kysuckom Novom Meste spoločnosti FCC Slovensko, ktorá je vlastne súčasťou medzinárodnej firmy, nechcem to nazvať koncernom, ale medzinárodnej spoločnosti, ktorá pôsobí v ďalších 7 až 9 krajinách Európy. Mali sme také dôkazy proste po komunikácii s ľuďmi, že sa tam vozili odpady aj z Belgicka, z Lichtensteinska, z Nemecka, proste zo Švajčiarska, kamiony, ktoré boli zastavené buď na čerpacích staniciach, alebo mali havárie proste pri vstupe do mesta, alebo je tam strašne zlá, sú tam úzke cesty, je tam zlá organizácia, čiže niektoré tie kamiony, čo tam viezli ten nebezpečný odpad, 5000 km alebo 3000 km, neviem ani čo to bolo za odpad, určite nie plne papier ani niečo nízko nebezpečné. Tak tam mali havárie, úplne katastrofa. Niektoré kamiony mali ešte havárie aj cestou do toho Kysuckého mesta, takže boli tam niekoľko zásahov aj požiarníkov. No a doteraz sme vlastne nezískali informácie ani od FCC, ani od mesta, aké chemické látky sa vôbec dostávajú do ovzdušia, aký majú vplyv na zdravie obyvateľ. Vidíte iba proste pred prevádzkou siahodlhý text, proste kódové označenie odpadov a nebezpečných odpadov, lebo tam sa spolu spáľujú aj iné odpady, ktoré majú nižšiu mieru rizikovosti. Ale spáľuje sa tam napríklad infekčný odpad, spáľujú sa tam brzdné kvapaliny, spáľujú sa tam covidové testy, vlastne väčšina covidových testov, ktoré vznikli počas pandémie, či to boli už testovacie súpravy, alebo proste aj vakcíny, očkovacie vakcíny. To všetko sa vlastne spáľuje v Kysuckom meste. Lieky, hej, ako Šala spáli 50 tón liečiv, dokáže spáliť teda s ich technológiou, čo majú proste komín, ja neviem, 40 metrový, 50 metrový, a Kysucké Nové Mesto, ktoré má 7 metrový komín, tak spáli 1000 tón. Akože to je veľmi podozrivé, pritom je to firma garážového typu, hej, to je iba s prepáčením krabica betónová a nemá žiadne špeciálne vybavenie, proste technológia, ktorá je stará 35 rokov. My sme komunikovali aj s človekom, ktorý je vlastne bol profesorom z Technickej univerzity z Zürichu, ktorý priamo poznal majiteľa aj toho výrobcu tej spoločnosti, ktorá to vlastne vyrábala, ten kotol, ktorý sa tam montoval, a on jasne povedal, že to boli proste kotly, ktoré už nesplňali emisné limity pred 35 rokmi, keď sa to montovalo, keď sa to kupovalo a previezlo vlastne do Kysuckého mesta. Už vtedy to boli vlastne kotly firmy Hoval, GG24 označenie, ktoré boli vlastne vyradené skladové zásoby staré. Nevieme, či to bolo 5 rokov alebo 10 rokov na sklade. Čiže tá technológia v tom čase, keď sa u nás montovala pred tými 35 rokmi,
tak vlastne, alebo pred 20 rokmi, tak už vtedy vlastne nevyhovoval emisným limitom Európskej únie a tieto kotly vlastne rozpredávali do východnej Európy, kde ešte neboli také prísne kritériá ako vo Švajčiarsku Európskej únii. A samozrejme, že firma Hoval prestala tie kotly vyrábať, lebo nestihala splňať emisné nároky Európskej únie a Švajčiarska. Čiže ku nám sa vlastne dostala stará bučera, ak to môžem tak nazvať, takým superlatívom, čo je veľmi smutné. Okresný úrad nekoná, inšpekcia nekonala, mesto nekonalo, ministerstvo životného prostredia nekoná. Proste 18 rokov porušovali naše práva proste na zdravé životné prostredie. Boli tam porušenia, x porušení proste za prekračovanie emisných limitov ortuti, dioxínov, ktoré sú prudko jedovaté a karcinogénne, kyseliny chlorovodíkovej, práchových častíc, porušovanie časov, porušovanie zastrešenia odpadov, ktoré nie je dodnes vyriešené po 18 rokoch, proste prší, sneží na infekčné odpady, na nebezpečné odpady, na prach proste z tej spaľovne, ktorý sa skladuje vonku, proste nezastrešený. Úplne ako, že sa čudujeme, čo robí inšpekcia. My máme podozrenie, že sa jednalo vyslovene o vysokú korupciu ako medzi politikmi a vyslovene vedením spoločnosti. Povedal si, že 18 rokov? Áno, 18 rokov vlastne bojujeme, ale ten kotol tam bol namontovaný ešte predtým, lebo on bol vlastne súčasťou ZVL-ky, ktorá už vtedy spaľovala aj vojenský odpad, aj nemocničné odpady tam vozila do mesta bez nemocnice. Hej. Čiže viac ako 5 nemocníc spaľuje svoje odpady v meste bez nemocnice. My máme z toho iba zdravotné rizika, zdravotné dopady a to nie je jediný znečisťovateľ. My keď sme vlastne prejednávali petíciu na ministerstve životného prostredia, ktorú podpísalo 11 120 ľudí, čo je 45% populácie, to sú skoro všetci ľudia okresu Kysuckého mesta, nie mesta Kysuckého mesta, ale okresu Kysuckého mesta. Čiže my sme chodili ešte aj po dedinách, po rôznych akciách, stretnutiach urbariátov a predvolebných mítingoch a proste stretnutia dôchodcov, aby proste tí ľudia zbierali tie podpisy na miesta, kde sa tí ľudia zgrupujú, lebo chodiť od domu k domu ako jehovista, to je šialené. Hej. Je to obrovský časové záťaž. Mamina pri tom zbere podpisov zinfarktovala, lebo jednoducho bývalý primátor jej povedal, že on za to nezodpovedá. No, žena, ktorá celý život proste poctivo pracovala, starala sa o deti proste ako za školské jedálne, to psychicky nevydržala, normálne zinfarktovala. Čiže museli odviesť odtiaľ z toho zberu, ja som tam nebol pri tom, tak hovorím, bola odkazaná na úplne cudzích ľudí. A hovorím, takéto úplne bezcharakterní ľudia majú z toho finančné profity a my máme z toho iba zdravotné rizika. Pred 18 rokmi, ako tu už odznelo, ste sa začali o to tak verejne zaujímať a ten kotol bol namontovaný ešte dávnejšie predtým. To dovtedy medzi tým nikoho nezaujímalo, alebo nebola na to odvaha? Zo začiatku tam nebol ani toľko priemyslu, ani toľko znečisťovateľov, nebolo tam ani taký zvoz, také množstva kvanta zvozu vlastne toho nebezpečného odpadu. A firma fungovala 8 hodín 5 dní v týždni, čiže my sme mohli aspoň cez víkendy vetrať, alebo večer si nechať otvorené okno. Ja keď som to povedal napríklad v Čechách, akože vo firmách, ktoré robia monitoring, tak sa chytali za hlavu, že to aká je to high-techová technológia, lebo každá technológia musí mať presné teploty, presné filtre chemické, alebo suché, alebo špecifikované na neutralizácii kyselín počas spaľovania, aj keď sa tam spolu spaľujú kyseliny. Alebo lúhy, lebo tam sa spaľujú aj lúhy pritom, oleje, proste kaďaký bordel. A zo začiatku vlastne tá spaľovňa fungovala iba pre ZVL-ku a v rámci kovačne. Hej. Takže spaľovala iba odpady, ktoré boli produkované v Kysuckom meste. Potom prišla ZVL-ka na to, že no však prečo nie, ako nemocničné odpady je tu celkom dobre zaplatené. Potom prišlo na to, že vojenský odpad, prečo nie, je to ešte lepšie zaplatené. Zrazu prišlo na to, že aj biologický odpad, no prečo nie, tak zase sa to všetko sa vlastne kumulovalo, nafúkovalo. V kotline, ktorá má minimálne, je zo všetkých strán uzatvorená. Má rozmer iba 2x6 km. Z toho 300 metrov okolo vlastne tej spaľovne sú obytné zóny, základné školy sú tam, škôlky v blízkosti, ďalších 50 metrov.
a doteraz sa vôbec nerobila žiadna odborná rozptylová štúdia, koľko to územie vôbec nesie. Teraz sa konečne robila záťažová štúdia, na ktorú nás nepustil primátor. My sme potrebovali mať proste dáta, že čo sa vlastne zistilo po tých 18 rokoch nečinnosti a kamuflovania informácií, dát aj zo strany Ministerstva životného prostredia, ktoré zodpovedá a iba kešovalo za každú 1 hodinu znečisťovania ovzdušia do environmentálneho fondu. Hej, my sme sa stali vlastne obeťou nefunkčnosti odpadovej politiky Ministerstva životného prostredia. Minister nás nazval, že sme paraziti, ako keby sme my boli financovaní štátnym rozpočtom. My sme to všetko robili vo svojom voľnom aj pracovnom čase za svoje vlastné peniaze. Akí sme my paraziti, pán minister? Pýtali sme sa ho. Hej. To je totálna úražka a výsmech proste všetkým obyvateľom Kyjevského mesta, ktorí sa dožadovali svojich základných ústavných práv. Hovoríš o ministrovi Tarabovi? Áno, hovorím o pánovi Tarabovi, ale my sme sa obratili aj na predošlých 4 ministrov s interpeláciami na úrade vlády a ani jeden z nich nekonal. Čiže to nie je maslo iba nášho primátora, predošlého primátora, ďalších primátorov predtým, ale aj všetkých ministrov za posledné 4 volebné obdobie. No ja som zachytil nejaké vyjadrenia ministra Tarabu, on sa k tomu nejak moc nevyjadroval, ale nejaké vyjadrenie predsa len dal. A on hovoril v tom zmysle, neviem ho citovať ani úplne, že parafrazovať, ale že je to nafúknutý problém a že tá spaľovňa spĺňa základné kritériá, takže v čom vidíte vy problém? Niečo v takom zmysle on mal. Neviem, či ty si toto zachytil. Ja som zachytil, že prvé proste, keď nás nazval tými parazitmi, pritom ja som mu posielal videá. Hej. Ja som s ním komunikoval predtým na Facebooku, pýtal som sa ho, lebo súčasný primátor, pán Mihalda, hovoril, že on sa obracal na ministerstvo X sťažností, žiadostí, proste prijatí na ministerstve, aby mohli problém odkomunikovať. Pán minister Taraba mi odpísal, že jednoducho mesto malo dať stavebnú uzáveru. Prečo nedali proste stavebnú uzáveru? Zákon je taký, že pokiaľ je to územie už predimenzované znečistením, povinnosťou okresného úradu v Kyjevskom meste a v Žiline je odobrať licencie znečisťovateľom. FCC ma dala na súd, že poškodzujem ich značku, že mám stiahnuť všetky moje vyjadrenia z internetu, z Facebooku. Pritom každé moje vyjadrenie bolo postavené na fotografiách. Hej. Tam jednoducho, a takisto aj FCC, keď podával na mňa sťažnosť ako na súd, ako trestné oznámenie, tak jednoducho tie moje citácie dávali aj s tými fotografiami, čiže tí právnici sa museli chytať za hlavu, že takáto firma ide proste s takýmito dôkazmi, môže byť rada, že si už nežiadame proste náhradu škody, hej, aj toho času, ktoré sa tam venujeme, ale aj máme právo proste aj na náhradu škody na zdravotných dopadoch, ktoré sú tam na tom obyvateľstve za tých 18-20 rokov. Hej. Čiže celé to územie má viac ako 88 znečisťovateľov životného ovzdušia, komínov, priemyselnej výroby. Nepočítame teraz žiadne komíny rodinné, ani nejaké, hovorím, lokálne zdroje. Hovoríme o priemyselnom znečistení, takže 89 približne, 88-89 tých zdrojov toho priemyselného znečistenia. Hovorím, medzi tým sú aj kyseliny, tá solná, ktorá sa používa pri tých kaliacich procesoch, tam sú 3 žihacie pece na kyselenú solnú. A okrem toho hovorím ešte aj tie oleje, ktoré tam spaľujú, popri tom spaľujú ešte aj obyčajné bavlnené handry vlastne, predtým, keď to patrilo ešte kovačni, tak tam spaľovali handry, ktoré boli nasytené olejmi, hej, ako odpad. Veď my tam máme horšie ovzdušie, ako má Paríž, minimálne o 50%. Hej. A Paríž je proste aglomerácia niekoľko 100 000-cová, my sme 15 000-cové mesto. Ako tým, že je to uzatvorené zo všetkých strán, tak tá koncentrácia je tam mnoho väčšia ako v Paríži, kde je proste rovina a kde sa to rozfúka na všetky strany. Hej. Ty veľa cestuješ po svete, tomu sa dostaneme v ďalšej téme, ale práve keď cestuješ veľa po svete, máš nejaké informácie, ako v tých zahraničných oblastiach, krajinách, veľkých mestách fungujú takéto spaľovne, alebo ako tam riešia takéto situácie? Ja som špecialista na umenie a na luxusné šperky ako autorské investičné umenie, takže ja sa fokusujem na toto a táto environmentálna téma ma zaujíma iba ako amatéra. Hej. Čiže
Ja aj keď som cestoval treba do Kodane na výstave, kde som vystavoval, kde som prezentoval svoje diela, alebo keď som cestoval do Viedne, alebo do Švajčiarska, do Curychu, tak ako človek vníma, že sú tam spaľovne v mestách, lenže tam sú tak prísne kritériá na to, že a pod prísnou kontrolou v Kodani je spaľovňa oproti kráľovskému palácu, čiže tam je to pod drobnohľadom kráľovskej rodiny. U nás je to proste zastrčené v Kisuckom Novom Meste, kde na to nikto nevidí, ani prezident, hej. Tak nech si teda tú spaľovňu dajú pred prezidentský úrad, aby mala kontrolu, ako má v Kodani. A predsa to vedenie mesta tam žije tiež? Im to nevadí? Ja by som povedal, že sú zaslepení peniazmi. Ako ja nič iné nevidím za tým, iba peniaze, hej. Tí ľudia sú tak zmagorení proste konzumizmom, že proste dovolenka na Maledivách je pre nich atraktívnejšia ako zdravie ich detí, alebo zdravie detí ich susedov, alebo priateľov, alebo rodín. Peťo, podarilo sa vám v tejto téme vôbec niečo, s čím si relatívne možno spokojný? Lebo keď ja tak počúvam, tak skôr sa to dá vnímať, že možno ani nie, ale z tvojich skúseností. Podarilo sa niečo vyriešiť, že vám to dáva nádej, že by sa to možno, že asi po x rokoch nakoniec mohlo úspešne vyriešiť celé? Zatiaľ sľuby máme také, že sa budú robiť merania. Lenže problém aj tých meracích staníc je ten, že tie meracie stanice nemerajú ortuť, nemerajú dioxíny, nemerajú proste najrizikovejšie faktory, radioaktívny prach. Jednoducho tam by sa ministerstvo by malo vyčleniť jednoducho veľký budget, lebo tieto dopadové štúdie sú v 100 000, keď ich riešia aj vysokoškolskí študenti na univerzitách. Problém Slovenska je ten, že to je 5 miliónový trh. Hej. Na tomto 5 miliónový trhu máme možno 3 enviroprávnikov. Hej. V takom Belgicku alebo v Holandsku je proste enviro populárny žáner, ako naštudujeme enviroprávo. Ale u nás proste je to úplne okrajové, čiže my tu ani nemáme odborníkov. A práve toto zneužívajú tieto firmy z týchto vyspelejších krajín, že sme proste zaostali, čo sa týka technologického vybavenia, monitoringu spalín, že nemáme odborníkov proste na dopadové štúdie, na zdravotné štúdie, znečisťovania ovzdušia priemyslom, že priemysel u nás nemá povinnosť monitorovať tak, ako treba sa to spaľovňa. Tých ďalších 88 znečisťovateľov, ktorých je v tom Kisuckom Novom Meste, nemajú povinnosť na svoje komíny namontovať automatické monitorovacie systémy, aby sme vôbec vedeli, čo oni uvoľňujú, lebo tá monitorovacia stanica meria iba celkové znečistenie, to interaktívne, ale nie konkrétneho znečisťovateľa. A to nám povedali proste aj pri tom prerokovaní tej petície na tom Ministerstve životného prostredia, že áno, my vám budeme rok merať nejaké dáta, iba základných, možno 8 prvkov, možno to nakalibrujeme ešte na nejaký ďalší prvok, ale to nie sú prvky z 120 alebo z 200 typov odpadov. Má niekto podobný problém na Slovensku? Nejaké mesto? Ako Kisucké Nové Mesto? Máš nejaké informácie? Komunikuješ aj s niekým iným? Takáto špecifická spaľovňa, FCC má 2 takéto spaľovne na nebezpečný odpad. Kisucké Nové Mesto a ešte jedna je niekde pri Viedni. Lenže keď som pozeral napríklad spaľovne v Rakúsku, ako fungujú, tak do rakúskej spaľovne natlačilo FCC 100 miliónov eur, do Kisuckej 400 000 do rekonštrukcie. To je úplne smiešné. A samozrejme, že tá rakúska spaľovňa je obklopená iba poľnohospodárskou pôdou, široko ďaleko nie sú domy a u nás je to uprostred obytnej zóny. Ale to je zasa tým, že u nás nie sú tie kontrolné mechanizmy. Vy vlastne bojujete proti štátu, štát proti vám, mesto proti vám, vlastné mesto, ktoré vedenie žije v tom istom prostredí. Vidíš v tomto celom zmysel? Zmysel a možno to pomyselné svetlo na konci tunela? No ja už očakávam to, že si budem nárokovať aj ja na náhradu mzdy. Za tie roky, čo som sa tomu venoval, čo som poškodzoval, devalvoval svoju celosvetovo cenenú značku, ktorá nemá konkurenciu ani v Moskve, ani v Dubaji, Arabských Emirátoch, ani v Rakúsku a ani v Škandinávii. Ako ľudia si to vôbec neuvedomujú, že tento čas, ktorý ja do toho dávam, je najdrahší na svete. Nechceš kandidovať za primátora?
Ale si sa zamyslel. Nie, že no ľudia ma k tomu vyzývajú, ale jednoducho vytvoríš značku za 10 miliónov eur a myslíš si, že plat primátora by mi stačil ako náhrada, ako alternatíva a ešte plus, že by som vlastne úplne pozastavil svoju umeleckú činnosť. Hej? Lebo by som sa musel venovať mestským veciam. Ja nemám... Marian si môže myslieť, že ho chcem vykopnúť z miesta. Nie, mne ide o to, aby som tam dostal zodpovedný kresťan, človek, ktorý myslí progresívne, ale zároveň myslí na ľudí, myslí na zelené technológie a fakt si musíme uvedomiť, že žijeme ako Monako. Len na rozdiel od Monaka, my sme malé územie Monaka, ale nemáme okolo seba rozptylové územie mora. No ale keď ťa teda ľudia na to vyzývajú, aby si to minimálne skúsil, to znamená, že tie šance by tam nemuseli byť malé asi. Ja by som skôr podporil kandidatúru človeka, ktorý za to stojí. Takže ak ma chcú ľudia podporiť, tak ja podporím kandidatúru človeka, ktorý je zodpovedný, ktorý je odborník v určitých veciach a ktorý je morálne na úrovni a nie proste takýchto parazitov, ako nás nazval pán minister. Parazitov na štátnom rozpočte, ktorí si neplnia svoje základné povinnosti, za ktoré sú platení, za ktoré berú plat a zodpovednosť. Peťo, ja by som, ak dovolíš, teda prešiel k tej druhej téme. Ono to tu trochu zaznievalo počas tejto prvej témy ohľadom tej spalovne. Ty sa venuješ inovatívnemu navrhovaniu klenotov a šperkov, si v tom špička. Čo to vlastne znamená inovatívne navrhovanie klenotov a šperkov? Čo si máme pod tým predstaviť? Hej, Slováci žijú v takej svojej bubline postsocializmu, pritom sú kultúrnym srdcom Európy. Hej. My si stále neuvedomujeme našu misiu Rastislavu Slovanov, hej, že sme boli vždy na križovatke starých obchodných ciest, Jantarovej cesty, Hodvábnej cesty a takisto Solnej cesty, hej, troch najvýznamnejších európskych ciest. Samozrejme, kým nebola lodná doprava a letecká doprava. Jakmile prišla lodná doprava, tak už inovácie sa neprenášali cez naše územie. Hej, a už to územie svojím spôsobom ustrnulo. Bolo to veľa vojenských ťažení v tomto srdci Európy, krvavom Fénixovi, ktorý povstával z popola, vyplienený, vypalené hrady, umelecké zbierky, každých 50-100 rokov. Hej. Preto vlastne tá kultúrna zaostalosť tu taká je, lebo my sme vždy začínali od nuly. Hej. Či už to bolo proste prerozdeľovanie pozemkov, znova získavanie nehnuteľnosti, hej, práva, proste marazmu okolo toho, politických štruktúr, hej, lokál patriotizmu, budovaného znova od nuly po ďalších 100 rokov. Alebo keď sme boli zase v Rakúsko-Uhorsku, tak tu boli pošľapávané naše národné práva. A nebol tu ten priestor na rozvoj lokál patriotizmu a takej hrdosti Slovákov na vlastnú kultúru. A svojím spôsobom toto, čo ja nesiem pred sebou, tlačím pred sebou ako ten balvan, je tá kultúrna zaostalosť, alebo by som to povedal nepovedomie, lebo my tu nemáme svetové top značky ani v mode, ani v dizajne, hej, ktoré by získali ocenia za svoje revolučné riešenia, ako ja v tom šperku a dizajne. Od New Yorku až po Osaku, hej, že celosvetovo ocenenie autor. Ja som vlastne dosiahol najvyššiu možnú metu. World Class Awarded Artist. Hej. A niektoré lúzy lokálneho charakteru, ktoré nevystavovali ani vo Viedni, za hranicami, ani v Prahe, sa nazývajú, že investiční klenotníci. No zarábajú na nevedomosti, hlúposti tohto prostredia, hlúposti týchto klientov, ktorí si myslia, že stačí tam mať proste dvojkaratový diamant a je to investičný šperk. No nie je to investičný šperk, je to iba predražená dekorácia materiálovej hodnoty. A ešte je tu problém aj ten, že na Slovensku zasa, podobne ako v tej ekológii, chýbajú odborníci, hej, ktorí by valuovali značky umelecké, hej, že keď máš ocenenia európskeho charakteru, tak si internationally awarded artist. Keď máš celosvetové ocenenia, tak si najvyššia liga vlastne world class, hej, to je, už nič viac neexistuje, hej, keď máš prvé miesto z New Yorku, ocenia z Osaky, kde som sa dostal ako jediný šperkár z celého sveta do finále na výstavu, hej,
Takisto v Nemecku som bol jediný východoeurópan v rámci granulácie súťaže na inovatívne spracovanie vlastne granulácie, techniky granulácie moderného šperku. Vo väčšine tých výstav som bol ako jediný zástupca východnej Európy, takže v Taliansku, Dánsku ocenenia, takže vystával som v 30 krajinách sveta, vo všetkých krajinách Škandinávie, Island, Fínsko, kde som bol aj na sympóziách, Švédsko, kde som bol na sympóziu, v Norsku, kde som mal aj autorskú výstavu, vďaka aj slovenskej ambasáde, ktorá ma vlastne spropagovala trošku aj v International Women's Club, žien vlastne ambasádorov, manželiek ambasádorov, kde prezentovali moje šperky, aj keď nie s mojou účasťou, ale aspoň sprostredkovanie cez šperkárku, ktorá nás zastupovala vlastne v Oslo. Takže fakt sa snažím budovať najcennejšiu značku sveta a Slováci proste kupujú kopie značkových sériovo vyrábaných produktov. To, čo ponúkam ja, je socha od najrenomovanejšieho autora na svete, medzinárodne najoceňovanejšieho autora na svete. To, čo ponúka Cartier, je kserokopia. A jednoducho oni robia sériovú výrobu a nerobí to autorsky, proste vlastnými rukami. Zakladateľ týchto svetovo známych značiek. Ani Armani nerobí, proste nešie šaty svojimi rukami. Hej. My si proste milíme pojmy s dojmami. My považujeme sériovú kopiu s diamantami za investičné umenie alebo investičné dielo a pritom nevieme oceniť nášho autora, ktorý ako jediný, hovorím, ani Moskva nemá šperkára tohto levelu, ktorý ako jediný v tomto stredoeurópskom regióne Škandinávie a hovorím aj Arabských Emirátov, Sádskej Arábie, Blízkeho východu je ocenený celosvetovo ako svetová jednotka. Peťo, toto je zaujímavé, čo hovorí, že keď ťa tak človek takto by počúval, že môže to pre niekoho nezlom vyznieť ako, že sebechvála, ale tým, tá bublina. Presne, ale vlastne ty si pokrytý tým, že ty máš vlastne tie ocenenia, ty to máš na papieri. Áno, a to nie sú moje subjektívne dohady, ako to riešia vlastne tieto firmy. To je veľký argument. Hej, DIC, Diamond International Corporation alebo Allo Diamond. No mňa totálne urazilo, keď som prišiel na private banking do Tatra banky, ak môžeme hovoriť o značkách, a tam bola vitrína Allo Diamondu vedľa súčasného slovenského umenia. Ja sa pýtam riaditeľa, to čo tu máte za šperky? No, že to sú investičné šperky od Allo Diamond. Že to ponúkame svojim klientom. Ja hovorím, vy vlastných klientov klamete. Lebo IKEA nie je investičný nábytok autorský. Hej. Raz, keď je niečo sériový odliatok, aj keď je to s diamantami, nemá to status investičného umenia. A na druhej strane môže byť šper, ktorý nemá ani jeden diamant a je to investičné umenie. Od Salvatora Daliho, alebo od Picassa, alebo hovorím od Moneta, hej, a XY proste mien celosvetovo etablovaných umelcov a uznávaných proste a zasa vďaka inováciám. To nie sú plagiátori, ako tieto značky, ktoré som spomenul, ktoré iba kopírujú svetové trendy alebo vyciciavajú týchto kreatívcov, hej, to Diora, proste tieto značky, kde sú proste tými kreatívcov, ktoré im generujú nejaké inovácie, ale my si pletieme proste masovo skomercionalizovanú značku s autorským dielom, kde čas venoval zakladateľ celosvetovo cenej značky. To je tak scestné a samozrejme, že tu bolo veľa takýchto podvodníkov. Ľudia chceli samozrejme tie šperky potom predávať, aj mne ich osobne ponúkali od DIC z Bratislavy. A hovorím, prečo si nepredáte v DIC? A hovorím, ja som bol na 2 ich seansách, brainwashingových, ak to mám tak nazvať, vymývania mozgov v slovenskom jazyku, kde proste mali ste na zmluve, ktorú ste podpisovali predtým, ako ste vstúpili vôbec na prednášku o investičných diamantoch, tak v zmluve bolo napísané ročné zhodnotenie diamantov 6%. A dole drobnými písmenkami spätná odkupná provízia našich diamantov minus 40%. Čiže ste si podpisovali ortiel smrti. Takýmto spôsobom. Podpisom tej zmluvy. A ešte súčasťou tej zmluvy bolo, že nepoviem proti spoločnosti DIC, Diamond International Corporation, žiadne krivé proste slovo, že ich budem ohovárať a tak ďalej. Ja som to povyčiarkovával takto, hej, že to s týmto nesúhlasím. A vlastne som sa ich verejne spýtal pred celým tým ansámblom, čo tam bol zoskupený.
od skrachovali podnikateľov, upratovačiek, krajčírok a neviem koho všetkého, proste vysokých odborníkov na investičné umenie, na investičné diamanty, na investičné šperky, všetko amatéri. Tak som si pýtal, a čo tu znamená tých minus 40%? To sa vám na svätého Dindy splatia, ako sa vám splatí investícia do tých diamantov. Že aby som opustil prednášku. V Bratislave ma vyhodili takýmto spôsobom. Ešte potom som bol v kašteli v Mošovciach na takéto seance tiež, lebo chceli, aby som pre nich pracoval. Hovorím to prosím vás, to čo je za podvodnú spoločnosť. Pečo, táto spoločnosť vyviezla zo Slovenska stovky miliónov eur. Ja si myslím, že dúfam, že si konečne Slováci vstúpia do svedomia a nebudú proste vyvážať kapitál a nebudú potom nariekať, že tu nie sú peniaze v obehu v ekonomike. Lebo my kúpime turecký šperk, nemecký šperk, taliansky šperk, francúzsky šperk a ešte potom takéto pseudo investičné komodity, ktoré sa v živote nezhodnotia, lebo tu nepredáte ani ten diamant na Slovensku. Hej. A samozrejme, že známi tiež pokúpili samotné diamanty a chceli ich predať v DIC, že to už sú iní ľudia, že oni si ani svoje kamene nekúpia. Hej. Ani šperky, ani kamene. Vieš, čo tam je? Či tam je zirkon, alebo je tam diamant? To sa práve chcem spýtať, že keby dáme... To je zavarené vo folii, hej? Na tento stôl ten šperk od teba alebo od niekoho, kto to robí proste vlastnými rukami a je to poctivá práca, poctivé remeslo. Autorské dielo a nejaký sériová výroba, že či to aj like dokáže spozorovať ten rozdiel. Čo by som k tomu dodal? No, samozrejme, že je to úplne iné. Ako ja by som nemal ani jednu cenu svetovú. Ty si odborník. Ja by som nemal ani jedno ocenenie, keby som nebol revolucionár. Keby som neprinášal inovácie, keby som nebol unikátny. Hej. Plagiátori sa v živote nedostanú medzi svetových lídrov. Ani valuačne, ani s tými oceneniami. Ale sú bohatší ľudia ako ty, možno ten Armani. No lebo je to nafúknutá bublina, práve toto komerčná. Hej. Oni využívajú emocionálne manipulačné techniky s masami, proste robia fashion show, ktorá proste po roku tie veci hodíte do smetí. A mimochodom on teraz pred pár dňami zomrel. Dožil sa pomerne vysokého veku. Hej, ale hovorím, no Armani nie je handmade Armani. Hej. Ja som komunikoval s manažerom, ktorý sa venuje superluxusu v New Yorku a hovorí, to, čo ponúkaš, to je najvyššia liga svetového luxusu. A kto je tvoja konkurencia potom? Koho považuješ za tvoju konkurenciu? Na Slovensku asi moc nie. V Čechách je niekto napríklad? V Čechách tiež nie, ale rozmýšľam teraz, že kto má ocenia z celého sveta, lebo väčšina tých, toto bola moja stratégia od začiatku. Ani som si to neuvedomoval vlastne, čo robím, ale mne jednoducho stačilo získať uznanie súťaží raz. Ja som sa tých súťaží nezúčastňoval potom až druhý, tretíkrát. Mne šlo proste o to, získať to ocenenie a dokázať Slovákom, nie sebe, ako ja nepotrebujem presovať nič dokazovať, ale dokázať Slovákom a svetu, že som svetový inovátor, revolucionár, vizionár. A ja som si vlastne takýmto spôsobom vybudoval kredit po celom svete. Čiže aj v Dubaji, aj v Ázii, kde som získal ocenenie, kde boli vystavené moje diela medzi 20 najlepšími šperkármi sveta, aj v tých súťažiach. Alebo v Dubaji som bol pozvaný na najväčšiu investičnú konferenciu IM Congress, ktorý otváral priamo Sheikh Al Maktoum aj s princom Al Maktoumom. A boli sme tam dvaja šperkári z celého sveta pozvaní. Hej. Takže to je taká satisfakcia, ktorú nemá šancu nikto iný, ako tej strednej východnej Európe. Takisto som bol v Christie's v Londýne na sekcii šperkárskej. Bol som na stretnutí aj v Christie's teraz, keď som vlastne rok a pol som pôsobil v Bruseli. Medzi Bruselom a Antwerpami, Knokke sme cestovali, oslovovali proste galérie na to, aby sa tam našiel nejaký partner na predaje, na investície do mojej svetovej top značky. Ale v Londýne mi povedali, keď ste svetový líder, spravím vám solo aukciu. To sú úplne iné ako výchozné body, ako keď príde nejaký začínajúci umelec s vysokou školou
ktorý nemá ešte žiadny kredit, hej, ktorý sa môže tváriť spolu s komunitou jeho donorov okolo, že je to investičné umenie, ale to je ešte dlhá cesta, aby získal ocenenia po celom svete a dostal sa do tej ligy najvyššej world class. Ty máš, kto sú vlastne tvoji klienti alebo klientky? Robím akože šperky aj pre mladých ľudí, ale to všetko sú dotované zákazky. Ale ten core biznis je postavený vlastne na zberateľov umenia, ktorí nechcú vyslovene Cartiera, Diora, Tiffanyho, ktorého si kúpia kdekoľvek na svete, to je pre nich sériová kopia. Čiže vedia to oceniť. Presne tak. A mal som takéhoto človeka, ktorý získal, jeho stavba ako vila získala prvé miesto za architektúru v Dánsku. A on povedal, Peter, pre nás nie je prestíž vlastniť Cartiera, Diora, Tiffanyho a proste XY ďalších masovských mercenáriových značiek, ktoré sa kúpia kdekoľvek na svete. Hej, to je proste x 300 ďalších bodov, 10 000 rovnakých šperkov v tejto sieti, kde sa predáva. On hovorí, že my si vytipujeme top lídra, ktorý nám bude robiť unikát na mieru, ktorý spĺňa naše nejaký charakter rodiny alebo charakter biznisu, ktorý sa spája nejakou tradíciou, nejakou kultúrou, nejakou estetickou úrovňou tej našej komunity a my ideme priamo do ateliéru. My sa tam nekúpime v tom Berder Goodman, my sa tam nekúpime ani v tom ani v Liberty alebo proste v nejakých týchto luxusných obchodných domoch. My ideme priamo do ateliéru, aby sme mali 100% garanciu toho, že je to originálne dielo autora, ktorý má celosvetový kredit. Hej. Toto je to investičné umenie. Investičné umenie nekúpite na ďalších 50 miestach. To je rozdiel vlastne medzi tým fashion a investičným autorským umením. Fashion nikdy nebude, to je sezónny bling bling, oni to nazývajú ako v angličtine, hej, alebo diamond chandelier, hej, ako svietnik, hej. Proste bombastické šperky, třpitivé, hej, 1000 diamantov osadených v kolekcii, ale proste robí to nejaký no-name remeselník pod nejakou značkou a tú značku riadi marketingovo jeden človek, ale nie je to jeho autorské dielo. Hej. To je rozdiel medzi autorským investičným umením a iba brand jewels, diamond jewels. Peťo, ja mám k tejto téme už poslednú otázku, už budeme pomaly končiť. Neviem, či mi na ňu dokážeš odpovedať, ale skúsim sa ju opýtať. Tak rámcovito, v akej hodnote sa pohybujú tie tvoje klenoty, tá tvoja práca, tie šperky? Nebudem hovoriť o mojich cenách, lebo moje ceny sú totálne podimenzované, ale poviem, kde sa pohybuje moja konkurencia. Tam sa tie ceny začínajú od 100 000 eur až do 10 miliónov. To je vlastne tá najvyššia liga. Hej. Tak za jedno autorské dielo, sochu miniatúrnu vlastne na mieru, na ktorej treba Valance Khan, ktorý mal, ja som bol v Paríži v roku 2013-15 na Biennale v Antique, ak si dobre pamätám tie roky, dvakrát po sebe, kde mal kolekciu za 230 miliónov eur. Priemerná cena šperku 500 000 eur. Ale za Valance Khanom je najväčšia čínska developerská spoločnosť a šperkárska spoločnosť, ktorá obchoduje s masovými šperkami a toto je ich čerešnička. Od Valance Khana má napríklad dánska kráľovná šperk. To je to, čo hovorím, hej, že to je one of kind, prototyp, jeden na svete a tým pádom má status investičnej sochy, ale nie proste, že niečo je vyrobené v limitovanej sérii 20 kusov, 50 kusov, 100 kusov. To už sú kopie. Ne? Ten prototyp je ten core, ten najcennejší na svete. Peťo, to už bola posledná? Od toho celosvetovo oceneného autora, nehovorím o nejakého lokálneho zlatníka, ktorý nemá žiadny kredit vo svete. OK, Peťo, to bola už teda posledná otázka nášho rozhovoru. Ďakujem ti, že si prijal pozvanie. A budeme to sledovať, možno, že sa ešte niekedy stretneme a o tom porozprávame, lebo sú to silné témy a verím, že bude o čom. A dúfam, že sa to podarí do úspešného konca
vyriešiť, či už tá skladka, alebo aj tá tvoja práca, že bude mať väčšie ocenenie možno aj v našej krajine. Ešte by som sa vrátil, doplnil iba to, že mal som v roku 2022 článok v francúzskom časopise, ktorý vychádza v Paríži, Dreams, a tam ma redaktorka nazvala Eco-futurist of Luxury. Hej. A to je práve to, čo sa spája, tá ekológia, lebo mňa Slovensko fascinuje. Ja som nadšený ako touto krajinou. Moje šperky vychádzajú z erozívnych štruktúr skál, hradov. Proste my sme svetové unikum, ako nám prírodné zdroje minerálnych vôd, horské oblasti, ktoré boli vyvrásnené z prehistorického oceánu Tethys, tie vapencové územia, ktoré dnes ťažíme na výrobu cementu, ale tým pádom zmenšujeme tie územia absorpčné pre tú tvorbu tých minerálnych vôd. Hej. Takisto ako vyrúbavame lesy, hej, tá absorpčná schopnosť tvoriť tie podzemné minerálne vody sa zmenšuje, zmršťuje. A jednoducho o tom je aj ten priemyselný rozvoj. My si musíme vytvoriť priority. To je to, čo chýba u našim politikom. Oni nemajú žiadne priority ďalšieho proste ekologického a trvalo udržateľného rozvoja Slovenska. Ďakujem. Ešte by som doplnil, že keď som bol v Dubaji, tak som navštívil aj Masdar City, ktoré je vlastne prvé vodíkové mesto na svete a práve vodíkovým technológiám by sa malo venovať, alebo by sa na vodíkové technológie by sa malo orientovať Slovensko do budúcnosti, lebo sme vlastne strechou Európy ako Švajčiarsko, kde sú pramene, 11 000 prameňov proste aj minerálnych vôd, aj povrchových vôd a jednoducho tá voda je ten core tej hodnoty toho územia spolu aj s tým kultúrnym dedičstvom, ktoré máme po našich predkov. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za... Mojím dnešným hostom bol Peťo Janík. Ak sa vám tento podcast páčil, tak kliknite na odber.